Na toto jedno auto som špeciálne hrdý, je to Honda HR-V, HRV sa to píše, hej, pre niektorých takých tých, čo radi spelujú. A má momentálne 236 000 míľ. Čo je okolo 380 000 kilometrov. Vlastním toto auto od začiatku, takže kúpil som ho čisto nové a starám sa o toto auto, mením olej každých 5000 míľ. Ja viem, že niektorí napíšu, že by sa malo 10 000, 5 000, ja mením každých 5000 míľ a dostal som sa na takýto vysoký tachometer. Všetky súčiastky na aute sú originálne, takže motor, prevodovka, kasňa, všetko. Nikdy toto auto nebolo burané. A ja dúfam, že ešte zo 2-3 roky z tohoto auta vyťahnem. Honda HR-V. Už sa momentálne tento model sa tu v Amerike už nepredáva. Oni ho trošku zmenili, spravili facelift, dali tam inú prevodovku, iný motor. Ja si osobne myslím, že keď človek niečo vlastní, mal by sa o tie veci starať. Nemal by len tak, že kúpim si nové a vyhodím a zase nové. A určité veci by sa mali trošku udržať. Keď sa pozrieme na motor, 1,8 benzín, hladký, není to turbobenzín, takže preto si myslím, že to auto je celkom dosť vydrží. Čo som dosť prekvapený, že prevodovka ešte drží pri 380 000 kilometroch, to je dosť, že automatická prevodovka vydrží, ale Honda je Honda.